Namaste, dobrý večer. Prihováram sa vám z takéhoto špeciálneho miesta, ktoré sa nazýva aj Zeusová kúpeľňa. Nachádzame sa pod vrchom Olymp v Grécku. A je to trošku symbolika, pretože volakedy India siahala až po časti Grécka. A takisto aj Aténa. Ata znamená v sanskrite primordial, alebo prapôvodný v slovenčine. A tento názov vznikol presne z jazyka sanskrit. A takisto aj Gréci boli tí, ktorí nazvali kosť v našej krížovej kosti, zvanú sakrum. Táto kostička je sídlom našej vnútornej energie, ktorá sa nazýva kundalini, Tao alebo Rua. Keď ideme na Blízky východ, záleží od kultúry a krajiny, v ktorej o nej rozprávali. V Číne ju nazývali Tao, v Severnej Amerike Indiáni ju nazývali Duhový had, na Blízkom východe ju nazývali Rua, ranní kresťania ju nazývali Chladný Vánok Ducha Svätého. Takže všetci máme túto energiu v sebe a boli to práve Gréci, ktorí nazvali jej sídlo ako kosť sakrum, čiže svätá kosť. A možno, že o nej vedeli, nemáme úplne nejaké dôkazy o tom, že by určite o nej vedeli, ale všimli si, že táto kosť pri kremácii svojich zosnulých zhorí ako posledná, tak ju začali pozorovať a zdalo sa im na tejto kosti niečo zvláštne. Takže kosť sakrum je sídlom našej vnútornej energie, v Indii nazývanej kundalini. My ju môžeme nazývať ako chceme. Vnútorná energia môžeme nazývať kľudne aj materská energia, lebo je takou matkou každého z nás, našou vnútornou matkou. A takisto môžeme nazývať aj kundalini, môžeme nazývať Tao, takže kto ako chce. A ak súhlasíte, tak prejdeme rovno k jej prebudeniu, k jej aktivovaniu, aby nás dostala do stavu meditácie. Keď sa prebudí, tak začne stúpať pozdĺž našej chrbtice. To už tí, ktorí sa tu stretávame dlhšie, to už dávno vieme. A nasleduje tzv. Bezmyšlienkový stav, je to stav vnútorného mieru. A určite budete so mnou súhlasiť, keď poviem, že svet môže žiť v mieri len vtedy, keď budú ľudské bytosti vnímať svoj vnútorný mier. Inak budeme mať na svete stále konflikty a vojny. Takže možno, že taký malý príspevok, ale celkom podstatný príspevok k svetovému mieru je aj to, že meditujeme. Takže poďme na to. Tí, ktorí ste tu prvýkrát, tak v našich starších videách môžete nájsť, ako sa zdvíha vnútorná energia kundalini pomocou rúk. A tí, ktorí už tu meditujeme viac ako rok alebo dva, tak už vieme, že ľavá ruka je pasívna a pravá ruka je aktívna. Takže zdvihneme si svoju vnútornú energiu a dáme si ochranný energetický obal, čiže bandan. Čiže urobíme prvý úzol nad hlavou, pozdĺž svojho tela dole, teda sa znovu dvíhame. Urobíme dva uzly, 1, 2. A teraz znovu dvíhame našu vnútornú energiu. A urobíme 3 uzly, 1, 2, 3. Pozdĺž tela dole. A teraz ochranný energetický obal, čiže bandan, ideme zľava doprava a naspäť. A 7 krát urobíme pohyb tam a späť. 3, 4, 5, 6 a 7. Môžeme sa takto poďakovať.
spravíme takéto gesto namaste. A z našej ruky to je jedno, kde sedíme, či sme niekde vonku alebo doma, spustíme k zemi alebo položíme na zem a povieme si: vnútorná energia, matka, prosím, nech element zeme odstráni všetky prekážky proti mojej meditácii. Matka zem, ako element, prosím, odstráni zo mňa všetky prekážky, všetko, čo do mňa nepatrí. A niektorí už cítime teplo, ktoré odchádza z našich dlaní do zeme. Samozrejme záleží od toho, ako dlho praktizujeme túto techniku. Ale tí vnímavejší ľudia začínajú cítiť sálové teplo, ktoré odchádza z našich dlaní do zeme. To sú všetky tie prekážky, všetká mentálna horúčosť, blokády v našich energetických centrách. To je všetko, čo je v nás nahromadené, čo do nás nepatrí. A všetko dokáže odísť do zeme. Keď pocítime úľavu, alebo keď už necítime toto sálové teplo, tak si môžeme dať ruky dlaňou na naše kolená, dlaňou otočené dohora. Že ruky položíme na kolená a dlaňou otočenou dohora. A skúsme chvíľu vnímať oblasť našej chrbtice. Ideme pekne od spodu, od miesta, kde sedíme, čiže naša kostrž, krížová kosť, oblasť brucha, oblasť hrudníka, oblasť krku, temeno hlavy a vrchol hlavy. Toto je cesta, ktorou naša vnútorná energia musí prejsť a my jej k tomu musíme trošku pomôcť. Takže dáme si našu pravú ruku na ľavú spodnú časť nášho brucha. Je to miesto, kde sa náš trup stretáva s našou ľavou nohou. A tu je miesto v našom energetickom systéme, ktoré nám dáva schopnosť čistého priania. Keď máme čisté prianie, až potom prechádzame k nejakej akcii, takže všetky naše sny, všetko, čo chceme dosiahnuť v živote, začína práve tu. Tu si povieme: prajem si získať čisté, nefalšované poznanie, skúsenosť. Čistej pravdy. Želám si spoznať, ako to naozaj vo svete, vo vesmíre, ale aj v mojom mikrosvete, vo vnútri, ako to vlastne funguje. Takže poprosíme našu vnútornú energiu: Matka, prosím, daj mi čisté poznanie, daj mi skúsenosť, zážitok pravdy. Teraz si jemne pomasírujeme oblasť nášho brucha.
a povieme si tu ďalšie želanie. Prajem si čerpať svoj vnútorný mier. Prosím, vnútorná energia, kundalíny alebo matka, dovol mi otvoriť cestu k tomuto vnútornému mieru. Dovol mi čerpať z môjho vnútorného mieru. A opäť, keď pocítime úľavu alebo pocítime, naša vnútorná energia stúpa. Dá sa to aj fyzicky cítiť, že sa naša chrbtica začína vystierať spontánne, bez toho, aby sme zapájali naše svaly. Teraz prejdeme vyššie na oblasť nášho srdca. A tu si povieme afirmáciu, je to tvrdenie, nemusíme nad tým premýšľať, ale povieme si to ako tvrdenie a pozorujeme, čo sa stane. Čiže povieme si, ja som čistá duchovná bytosť, nie som toto telo, nie som táto myseľ, som čistá duchovná bytosť. Teraz si položíme našu ruku na ľavú časť krku. Tu si povieme, keďže som duchovná bytosť, nie som vôbec za nič vinná. Je to opäť iba tvrdenie, takzvaná afirmácia. Keďže som duchovná bytosť, nie som vôbec za nič vinná. Teraz predtým, než prejdeme sem na toto miesto, na túto oblasť nášho čela, alebo na našu tzv. Agya čakru, tak si ešte schladíme celý náš slnečný energetický kanál, našu pravú stranu, kde dáme si ruku smerom dozadu, a práva ruka je na našich kolenách, dlaňou nahor. Zameriame pozornosť do pravej strany nášho tela, čiže to je pravý bedrový kĺb, oblasť pečene, pravá časť hrudníka, pľúc, pravá časť krku a ľavá hemisféra, čiže tzv. Ratio hemisféra na ľavej strane našej hlavy. A tu poprosíme element éter, ktorý je všade okolo nás. Prosím element éter, aby vyčistil môj slnečný energetický kanál. Prosím element éter, aby odstránil všetku horúčavu, všetku mentálnu horúčavú aktivitu, napätie, všetko, čo príliš zahrieva môj slnečný energetický kanál. Pozorujeme, čo sa deje. Na ľavej ruke môžeme pocítiť
teplo, ako odchádza do priestoru. Element éter, prosím, vyčisti moju pravú stranu. Môj slnečný energetický kanál. A opäť si pozornosťou prejdeme pravý bedrový kĺb, oblasť pečene, čiže pravá časť brucha, pľúca na pravej strane, pravá časť krku a ľavá časť hlavy. Výborne. Keď cítime úľavu alebo sálavé teplo už necítime na ľavej ruke, tak si môžeme vrátiť naše ruky do pôvodnej polohy, čiže ľavá ruka je na kolene, dlaňou nahor. A pravú ruku si teraz môžeme dať na naše čelo. A toto je veľmi úzka cestička pre našu vnútornú energiu, aby mohla prejsť. Takže tu musíme povedať opäť tvrdenie, afirmáciu. Odpúšťam všetkým všetko aj sebe. Základ slova odpúšťať je pustiť veci, odovzdať ich vyššej sile, aby sa vypracovali. Pokiaľ na tom budeme lipnúť, aj keď sme na niekoho nahnevaní, pokiaľ na tom budeme my lipnúť, tak vyššia sila nemôže pracovať, lebo to necháva na nás. A čiže my to musíme pustiť a nechať to na ňu, aby prebrala za to zodpovednosť. Takže odpúšťam všetkým všetko aj sebe. Odpúšťam všetkým ľuďom, všetkým mužom, všetkým ženám, všetkým rasám, všetkým národnostiam. Odpúšťam všetkým všetko aj sebe. Môžeme si dať ruku ešte na zadnú časť hlavy, pozrieť sa dohora, naše oči môžu byť kľudne zavreté a tu poprosíme všetko prenikajúcu tvorivú silu, ktorá tvorí tento svet. Ak som urobil nejakú chybu, ak som urobila nejakú chybu, prosím, odpusť mi. Pretože nevedome, alebo niekedy aj vedome, robíme chyby a preto poprosíme o odpustenie. A toto sú chyby hlavne proti nám samým. Keď cítime niečo a robíme pravý opak. Teraz si dáme ruku na vrchol hlavy, prsty vypneme dohora, pomasírujeme kožou na našej hlave. A tu je najdôležitejšia časť našej meditácie, pretože tu v tomto mieste naša vnútorná energia začína vystupovať z vrcholu našej hlavy. Táto kosť
ktorú práve masírujeme, sa nazýva fontanela, v preklade fontána. A tí, ktorí nazvali túto kosť, pravdepodobne vedeli, že tu niečo vystupuje z tejto kosti. A je to práve naša vnútorná energia, ktorú možno, že dávno ľudia vedeli aj vidieť. Takže práve v tomto mieste vystupuje naša vnútorná energia z tejto kosti. Toto je čakra, ktorá sa nazýva sahasrára. Nachádza sa tu 1000 nervov a 1000 okvetných lístkov, čiže 1000 kvalít tejto čakry. V tomto mieste si musíme povedať opäť prianie. Vnútorná energia kundalíny alebo matka. Matka, prosím, daj mi spojenie, daj mi moju jogu, pretože joga v preklade znamená spojenie. Daj mi moju jogu, daj mi moje sebapoznanie. Teraz môžeme rukou vyskúšať vo výške 5 až 10 cm nad hlavou, z ktorého miesta cítime vystupovať chladný vánok. Ak cítime teplo, tak to je ešte stále nejaká prekážka, ktorá sa vyplavuje vo forme tepla, ale to sa potom neskôr ochladí a budeme vnímať iba chladný vánok. Je to veľmi jemnočké, vpíja sa to do našej ruky zo spodu. Nie je to také silné ako vietor okolo nás, ak sme vonku, alebo prievan. Ale je to veľmi jemné, je to chladnejšie ako vzduch okolo nás. A potom si môžeme ruky dať späť na naše kolená, dlaňou nahor. Ale našou pozornosťou ostávame tu na vrchole hlavy a pozorujeme, čo sa deje. Pretože po chvíli zistíme, že priestor medzi našimi myšlienkami sa stále predĺžuje. A že nakoniec zostávame pokoji. Zostávame v stave meditácie.
Teraz si opäť zdvihneme našu vnútornú energiu. Dáme si ochranný energetický obal. Ale potom môžeme ešte zostať meditovať s hudbou. Aby sme si užili čo najdlhšie bezmyšlienkový stav. Takže kľudne zostaňte ďalej, ja sa s vami lúčim. Vidíme sa pri nejakej ďalšej pondelkovej meditácii. Čaute.